Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako sa dajú používať symboly vo výkresoch. Samozrejme, symboly sú vytvorené vopred, sú to naše užívateľské symboly. Začneme symbolom kvality povrchu, alebo teda po starom drsnosťou. Keď chceme vkladať symbol, musíme byť na karte v podstate výkresové poznámky. Vyberieme si príkaz symbol. V tejto verzii školskej Krea, keď si vyberám symbol, nikdy nejdem do galérie, pretože mi Creo padne, rozbalím si ponuku symboly a vyberiem prehliadať symboly, vyberiem si teda z mojich symbolov a idem vložiť symbol, ale musím si ho upraviť, čiže symbol customization, úprava symbolu, vyberiem si povedzme drsnosť celková obecná, ukážem mi, ako vyzerá. Mám ju na kurzore, odkliknem ľavým tlačidlom a stlačím ľavé tlačidlo. Ak ju chcem upraviť, iba si ju označím, znova dám úpravu, vyberiem si, že bude obrábaná napríklad 3,2 a zmena je už tu, odkliknem. Vložím si teraz povedzme drsnosť do rezu, takže dám si symbol, nemusím už prehliadať symboly, pretože software si pamätá posledný symbol, tak dám ho iba úpravu, vyberiem si teraz, že to bude obrábaná 0,8. Chcem ju umiestniť na túto čiaru, tak podržím pravé tlačidlo, vyberiem na entite a ukážem na ktorej, na tejto. Keď sa pohnem, ten symbol sa tej entity drží. Podľa normy symboly, značky, kvality povrchu majú byť len v orientácii vodorovnej alebo zvislej. Ak by som chcel na túto šikmú čiaru, tak to dám cez odkaz, čiže znova dám upraviť, nechám si obrábanú napríklad 6,3. Teraz to urobím tak, že sa priblížim kurzorom k tej hrane, kliknem na ňu a nastavím, že nech ten symbol napríklad bude kolmo k nej, kliknem kolieskom, ale teraz si to ešte doupravím, napríklad zmením si, že to bude po obvode, ale ten symbol mi ostáva vo vzduchu, tak vyberiem, že ešte pridaj odkaz krátky. A teraz to odkliknem ľavým tlačidlom. Ak ja ten symbol označím a budem ho posúvať, tak on si sám vytvorí odkazovú čiaru a bude v predĺžení. Vrátim ho naspäť. Takže toto môžem robiť. Ďalej, povedal som, že symboly môžu byť len vo vodorovnej alebo zvislej orientácii 0 alebo 90 stupňov, tak teraz si to dáme na zvislú hranu. Symbol, otočím ho teraz o 90 stupňov, dám upraviť bez odkazu, bez toho, že po obvode a napríklad tu vyberiem, že bude to neobrábané a bude to mať, 25. Pravé tlačidlo na entitu, túto. Tak, odkliknem. Mám to tam. Znova platí to isté. Ak ten symbol budem posúvať, tak si vytvorí odkazovú čiaru. Teraz si vytvoríme symbol pripojený ku kote, napríklad k tejto diere FI50H7. Miesto tohto by sme to mohli dať aj takto. Ostáva mi tých 90 stupňov. Dám si teraz, že je obrábaná a bude takisto 0,8. Pripojím ho k vynášacej čiare. Tak. Dám si ho, potiahnem si ho takto. Koliesko, ľavé tlačidlo. A teraz si ho potiahnem na úroveň koty. A oni sú teraz zviazané, keď posuniem kotu, tak sa posunie aj tá značka akosti povrchu. Môžem to urobiť tak, že to dám aj na tú kotu. Umiestním to teda, približne takto.
koliesko, ale tá značka nie je zviazaná s kotou, tak ju s tou kotou zviažem. To znamená, že keď na ňu kliknem, tak si vyberiem, že idem zmeniť referenciu a tú referenciu dám teda kotu, čiže ukážem takto a umiestním tú značku sem, koliesko, ľavé tlačidlo a teraz keď posuniem kotu, tak už to mám zviazané. Takže tu sú jedna, druhá, tretia možnosť, ako umiestniť tú značku akosti povrchu. Ukážeme si teraz ešte, ako to urobiť napríklad na túto spodnú plochu. Tam umiestním tiež symbol, že bude obrábaná napríklad 6,3 a dám ju takto. Cez odkaz posuniem sa kolmo dole, kolieskom odkliknem, ľavé tlačidlo, vysuniem ju teraz mimo, takto, aby mi nešla cez kotovaciu čiaru. Môžem tú značku drsnosti aj otočiť. Keď ju mám takto označenú, tak ju dám na 0 stupňov, potiahnem si ju na túto stranu napríklad. A keď je na tejto strane, tak je ešte chyba odkaz, takže jej dám odkaz dlhý. To sú symboly akosti povrchu alebo drsnosti povrchu. Použijem iný symbol. Ak idem používať iný symbol, idem do prehliadania, dám si napríklad úprava hrán, umiestním a keď ju teraz chcem upravovať, tak tu si môžem tie hodnoty úpravy hrán a prechodov teraz zmeniť. No a ukážem ešte jeden symbol, napríklad keď používame pre CNC programovanie nulový bod obrobku, tak vložím si symbol, prehliadam odtiaľto pre fresky, dám upraviť, vyberiem si túto variantu a zapnem si body. Ja som si tam vytvoril bod, kde bude nulový bod obrobku, pravé tlačidlo na entite a tá entita je ten bod. Klik, vypnem si zobrazovanie bodov a takto som teda povkladal rôzne symboly do výkresu a ukázal, ako sa dá s tými symbolmi pracovať.